Čaute, tutoriál pre hlupákov, ako urobiť time remap. Hej? Kdybych dneska chcípl, zítra píšeš moji ex. Všechny... Takže ako prvé, čo spravíme, tuto zapneme time freeze. Tuto pridáme keyframe, jak nič. A ja som zapol time remap. Čo si robím, zapol som time freeze, hej. Budem tu ukázať time remap, ale máte zapnúť time freeze, hej. Tuto dáte takto, dáte keyframe a dvakrát kliknete na klip. Tuto, vidíte? Tuto si skopírujete tento čas, áno, a sem kliknete dvakrát na tento posledný keyframe a jebnete ho tam, hej. V daný moment stále je zastavené celé video, pretože ste freezli framey, hej. A je zastavené celé video, ale tu na konci je potom ten druhý frame. Vy na to, aby sa vám to spustil normálne, dáte F9 a teraz vám to bude hrať ako normálne video, to je v pohode. Ale vy potrebujete ešte nejaký graf, aby sa vám zmenil ten čas, ten postup toho času. Ja tu mám flow, vy môžete používať normálny graf, ja sa nechce jebať s tým. A tak túto flow, tuto používame tento remap, trošku sa to takedy pourojem, dám to takto sem. A mám prvý klip, ale je to také divné zasekané, čo spravíte, toto zapnete frame blending. A bum, v pohode. Hej? A toto všetko spravíte na každom klipe, hej? Takže ja to spravím a ukážem, ako to bude vyzerať. Dobre, čaute, mám to? V pohode. Hej, toto je krásne, pozrite. Ale niečo sa mi to nepáči. Tento klip chcem vedieť, čo robiť. Robím, že to je naopak, že pôjde proste dozadu. Tým pádom, keďže chcem, aby to išlo dozadu, mám na tento klip predtým, hej? Tak tento čas odtiaľ to si skopírujem a pridám ho sem na koniec, na tento klip. Áno. A len tuto zase pridám ten graf a mám zrazu reverse. Mám hotový time remap, jak nič proste. Tutoriál jak pre hlupákov, fakt ľahká vec. Hej, a vlastne toto je time remap. A to je všetko, nič viac. Hej, takže máte ešte nejaké otázky? Poďme napíšte do komentárov, ja urobím o všetkom tutoriál. Čaute. Dobre, viem, že chcem mať tvoje kurva preto.